Miláčik, nevedela som, že si prišiel. Som veľmi unavená. Čo je Esperanza? Zostala s ostatnými pri Jorgem. Prišiel som ťa vystriedať. Ďakujem ti. Pozri, už som sa aj prezliekla. Ale neodvážim sa ju nechať samú. Nie je na tom dobre. Abril je s doňou Flórou. Vzala ju na noc k sebe, tak zatiaľ sa má aj dobre. To bola posledná skúška. No tak poďme niečo oslaviť, neviem. Ahoj. Už je tu Ahoj. ten fešák. Uvidíme sa. Tak sa maj. Čau. Nečakala som vás tu. Prišiel som bez ohlásenia, pretože umieram od zvedavosti, ako dopadla skúška. Ešte neviem. Odpovedala som na všetky otázky. Dúfam, že dobre. Ak som to neurobila, tak umriem. Určite ťa nevyhodia. Trochu si ver. Ďakujem, že ma podporujete. Ideme? Vďaka tým testom DNA sa dokáže, že si moja dcéra Estrelita. Moja jediná dcéra. Všetci ťa budú rešpektovať. Všetci tvoji nepriatelia sa ti budú kláňať. Ja ti dám všetko, čo ti právom patrí. A čo si mojou vinou odopierala. Oddychuj, mami. Spí. Ty si ma našiel však. Bol to môj kolega rybár, ale ja som ťa sem priniesol. Poď sem. Dcerka, takže si myslíš, že si tú skúšku urobila? Ja neviem. Dúfam, že áno, ale povedia nám to až zajtra. Určite si ju urobila. Veď si sa tak poctivo učila. Doktor Hernán je veľmi milý. Prišiel za mnou do školy a vzal ma do nemocnice, aby som pozdravila mamu. A priviezol ma domov. Prečo si ho nepozvala ďalej, aby sa spolu s nami navečeral? To mi nenapadlo. Ah. Okrem toho, toto nie je môj dom. Musela by som sa opýtať. Ale vôbec mi to nenapadlo. Na budúce. A viete čo? Čo? V poslednom čase často myslím na rodinu. Na krstných rodičov, na Abril, na Esperancu a Salvadora. Teraz iste všetci spolu večerajú. Spomenú si na mňa? Samozrejme. Nikdy na teba nezabudnú. Vždy ťa mali radi. Naša milovaná dedinka. Áno. Naša Playa Escondida. Drahá. Život tam bol pokojný. Poď. Poď sem. Poď ku mne na chvíľu. Je mi chladno. Zohrej ma. Nenechávaj ma tak. Poď. Poď bližšie.
Nie. Nie, neopúšťaj ma. Poď sem. Zostaň so mnou. Nie. Áno. Nie. Chvíľu. Zostaň so mnou. Katalína, dcérka, si ty tá záhadná žena, ktorá prišla z mora? Povedz, žiješ, Katalína? Vrátila si sa naspäť po toľkých rokoch? Si to ty? Prečo si sa vrátila? Aby si ublížila? Nie, ja umiem poháre. Ty utekaj do postele. Nie, nechcem, aby ste všetko robili vy. Prosím ťa, drahá, si veľmi unavená, choď. Dobre, ale zajtra je rad na mne. V poriadku. Večera bola výborná. Ďakujem a oddychni si. Dobrú noc. Sladké sny. A tieto topánky ma zničia. Keby Estrelita vedela, že dnes dal Don Guillermo urobiť testy DNA... Ach, Bože môj. Nie. Poď sem. No tak, bojíš sama. Nič ti neurobím. Ja nechcem nikomu ubližovať. Okrem toho som neprišla za tebou. Hľadám niekoho iného. Ale ty si ma zachránil a priviedol do svojho domu. Poď, pomôž mi vstať. Pomôž mi. Čo budeš teraz so mnou robiť? Vieš, že ti patrím. Mohol si ma tam nechať ležať. Nechať ma zomrieť. Prečo musím aj naďalej žiť? Kto si? Povedala som to už aspoň 1000 ráz, že neviem, kto som. Odkiaľ si? Aké prekliatie ťa priviedlo na túto pláž? Smrť na tieto otázky nedokáže odpovedať. Možno som mŕtva. Vieš, čo sa stane, keď sa človek topí vo vlnách? Iba 3 razy sa vynorí a na 4. raz zmizne pod hladinou. Prestane bojovať a voda ho potom celkom pohltí. Tak je to. Ja viem. Bol tam. Kto, preboha, o kom to hovoríš? O ňom. O mužovi na člne. Je tam dole. Na dne mora. Ja som ho tam vzala. Neutekaj. Prosím, neutekaj. Desí ma to, čo rozprávaš. Sľubujem, že už nič nepoviem. Zrazu je chladno, miláčik. Poriadne sa prikryj, dobre? Zvláštne, že mi krstná nezavolala. V liste, ktorý som jej napísala, bolo telefónne číslo. Umieram od zvedavosti, čo je nové v dedine. Naozaj? Iste chceš vedieť, ako sa má istý Viktor Manuel. On? On? Nie, veď čo mi povedia? Že stále chodí s tou piraňou? Nechcem o tom mužovi nič vedieť. Povedz, o čo ti ide? Pýtal som sa ťa, o čo ti ide? Antonio? Antonio!
Už sme tu. Fajn. Viktor Manuel nás odprevadil. Ďakujem. Tu ich máte, živé a zdravé. Počuj, naša neznáma stále spí. Áno, na chvíľu sa zobudila, ale znovu tuho zaspala. Je veľmi unavená. Je v poriadku? Áno, spí, pozrite sa. Idem ju zobudiť, Viktor Manuel, aby ste ju spoznali. Neviem, či je dobrý nápad, aby s ňou Viktor Manuel hovoril. Vieš predsa, že je veľmi nervózna a návštevy ju rozrušujú. Áno, áno, máš pravdu, Antonio, je veľmi nervózna. Ale to je pochopiteľné po všetkom, čo sa jej stalo. Práve preto si nespomína, kto je. Nevieme, ako dlho bojovala v mori o holý život. Naozaj si myslíte, že stratila pamäť? Áno. Áno, vlastne si nepamätá vôbec nič z minulosti. Teraz presne neviem, ako sa volá tá choroba, keď človek všetko zabudne a nedokáže si spomenúť vôbec na nič. Amnézia. Presne na to som myslela. Doktor Ascanio sa o ňu bude musieť postarať, aby sme ju mohli vrátiť jej rodine. Iste sa o ňu boja, keď nevedia, kde je. Myslím, že by ste mali upovedomiť políciu, aby sa pustili do pátrania a zistili, kto to je. Mali by prešetriť, či nemala nehodu. To nie, Viktor Manuel. Ako to prešetria? Na nič si nespomína. Dajú jej fotku do novín, na internet. Je veľa možností, ako to môžu zistiť. Pane Bože, Antonio, to sa ale dejú veci však. Veru. Musíme jej pomôcť. Chúďa. Je mi veľmi ľúto, že je taká opustená. Je to mladá žena však? Áno. Áno, áno, mladá a veľmi pekná. Viktor Manuel. Učiteľka má pravdu. Nemôžem ťa dostať za hlavy. Som hlúpaňa. Mala by som ťa z celého srdca nenávidieť. A pritom ťa z celého srdca milujem. Súhlasím s vami. Ak ju znervozňuje, že je okolo nej veľa ľudí, tak ju nechajme o samote. Som trochu unavená, pôjdem si ľahnúť. Dobrú noc, Viktor Manuel. Dobrú noc, Esperanza, oddychni si. Ďakujem, aj ty. Nezabudni, čo som ti povedal. Aurora, postarajte sa o tú vec, o ktorej sme hovorili. Iste. Ja už pôjdem, pretože musím sprevádzať rodinu na pohrebe môjho brata. Dovidenia, Viktor Manuel. Ďakujem, že ste nás odprevadili. Dovoľte, aby som vám ešte raz vyjadrila úprimnú sústrasť. Áno. Ďakujem. Majte sa. Počuj, no tak, čo je to s tebou? So mnou? Nič. Zajtra pôjdeme na pohreb Lucínho syna. Áno, iste, ako povieš, ale povedz mi, čo sa deje. Si čudný. Povedz mi, čo ti je, drahý. Nechcem už tú ženu v našom dome. Prečo? Nechcem ju tu. Povedz jej, aby hneď zajtra odišla. Nech odíde. Ale Antonio, to je od teba veľmi nepekné. Je chorá a nemá kam ísť. Ty takýto zvyčajne nie si. Á, Bože. Čo asi robíš, Viktor Manuel? Je veľmi dôležité, aby sme všetko držali v tajnosti, kým nebudeme mať výsledky z laboratória. Dokážem, že Estrella je moja dcéra. Čo sa deje? Nemôžeš zaspať? Nie. Bojím sa. A čoho sa bojíš? Si medzi dobrými ľuďmi, ktorí sa ti snažia pomôcť.
More je veľmi blízko. A ja sa tam nechcem vrátiť. Ale už sa tam nemusíš vrátiť. Viem, že to pre teba bolo strašné čakať uväznená niekoľko hodín na mori a snažiť sa neutopiť. Včera v noci bola veľmi silná búrka. Ale čo sa stalo? Plavila si sa na lodi a tá sa prevrátila? Čo sa ti stalo? Neviem, netuším, nič si nepamätám. Pozri, moji rodičia sa pokúsia zistiť, kto si a nájdu tvoju rodinu. Bojím sa. Veľmi sa bojím. Počujem zvuk vln, viem, že sú blízko. A mám veľký strach, že ma zasa pohltia. Bojím sa, že si po mňa prídu. Upokoj sa, nič ti nehrozí. Teraz je more pokojné a sem ťa iste hľadať nepríde. Prišla som kvôli nemu. To jediné viem. Kvôli komu si prišla? Prišla som kvôli nemu. To viem.